Pri príležitosti druhého výročia vojny na Ukrajine uviedla Pedagogická fakulta Masarykovej univerzity výstavu Memoriál proti válce. Výtvarné diela od autorky Lilii Matvejevy zachytávajú rôzne formy protivojnových protestov v Rusku od demonstrácií až po historické analógie. Na výstavu môžu ľudia zavítať až do 20. apríla. Jak říkala sama autorka, pro ně je to takový spôsob dostať ze sebe ty emoce, spracovat je a vyjádřit se. To je spôsob protestu, ktoré sice bez zvuku, tichý protest, ale spôsob prostě vyjádřit svoj názor. Na výstave sa podielala aj organizácia Memoriál, ktorá mapuje súčasné porušovanie ľudských práv v Rusku. Za svoju činnosť získala v roku 2022 Nobelovú cenu za mier.